Takže dobrý večer, vítam vás na pokračovaní, dalo by sa povedať, prezentácie nejakej čiastkovej práce nášho týmu. Pracujem spolu s Dušanom v jednom týme, momentálne na prerábaní prastarej aplikácie, to znamená až 10 rokov a viac. No a Dušan vám rozprával o využití TypeScriptu v takomto projekte, no a proste ja budem pokračovať. Nadviažem vlastne na jeho prácu, ktorá vám ukazoval príklad na GitHub a ten malý projekt v TypeScripte, tak ja to vlastne použijem pre buildovanie tohto projektu. A vlastne budem rozprávať o Continuous Integration, CI, alebo potom na to nadväzuje Continuous Delivery, to sa označuje ako CD alebo CD. Takže sa do toho pustíme. Takže tu som si pre vás... No, pripravil som si pre vás vlastne túto prezentáciu na prvom slajde. Je nejaká poučka. Jedna je od Martina Fowlera, ktorého určite všetci poznáte. Veľmi známy chlapík, ktorý sa stretol s návrhovými vzormi, design patterns, tak veľa návrhových vzorov vlastne je od Martina Fowlera. Vlastne je tu aj poučka od neho, čo je to vlastne Continuous Integration. On s tým tak vlastne by sa dalo povedať nejako začal. Čo to je? V podstate už aj predtým, ako to on definoval, sa to používalo. On to vlastne so svojimi kolegami nejako tak presadil a publikoval vo svete a vlastne začal sa tento názov používať. Takže čo to vlastne to Continuous Integration je, alebo dalo by sa to preložiť ako priebežná integrácia. Znie to tak, aspoň pre mňa to zo začiatku znelo troška čudne, že čo to vlastne tá integrácia. Pod integráciou si vlastne predstavíme nejaká nová funkcionalita vo vašej aplikácii, za ktorou sa skrýva v podstate kód, zmena, nejaký change set, vlastne zmena do aplikácie sa dostane do nejakého verzovacieho systému a to nejako celé prebúbla tým, že vlastne užívateľ vidí nejaké nové okienko, nejaký nový button, nejakú novú informáciu. Takže vlastne integrácia je zavedenie novej časti, zavedenie novej funkčnosti do aplikácie. To nám to vlastne popísal. Ak sa tu budem sa to snažiť trocha v skratke preložiť, vlastne je to praktika pri softwarovom vývoji, kde vlastne všetci členovia tímu integrujú ich prácu často, pričom každá osoba z tohto tímu integruje, alebo teda vlastne prevádza tieto svoje zmeny do projektu na dennej báze a viacej týchto integrácií vlastne za deň. Každá integrácia je kontrolovaná automatickým buildom, vrátanie spustenia testov alebo testovania, kde sa skúmajú alebo detekujú integračné chyby tak rýchlo, ako je to možné. A vlastne toto potom na základe tohto, že vlastne tie integrácie alebo tie zmeny sa dostanú do projektu čo najskôr a sú otestované čo najrýchlejšie, tak proste sa vyhne celý tým a celý projekt proste rôznym problémom a mám z toho nejaké benefity, ktoré sú automaticky s tým spojené. Takže to bola taká suchá poučka a úvod. Tu našiel som schému, ktorú rád používam, keď rozprávam o Continuous Integration. Tu mám vlastne celý taký ten proces integrácie, kde to, neviem vám to ukázať. Začína to v ľavom pravom rohu jedno... Takže tu máme chlapíka, to ste vy, development team, niečo naprogramujete, vypadne z vás zdroják,
ktorý sa dostane do verziovacieho systému. Tu máme vlastne, to nevidím, source code, build zdrojákov, z čoho vlastne nasledujúci krok je nejaká statická analýza, pod čím build si môžeme predstaviť. Napríklad, ako vám Dušan ukazoval, že sa spustí task runner gulp a vlastne z TypeScriptu sa stane JavaScript. Keď táto fáza prejde, máme tu nejakú statickú analýzu kódu. Za tým si môžeme predstaviť ten TypeScript linter, ktorý vám spraví analýzu vašich zdrojákov. Ďalej tu nasleduje spustenie automatických unit testov, ktoré sme mali taktiež v tomto našom projekte. Nasleduje pokrytie kódu, hej, code coverage, aby ste videli, že koľko z toho, aké percentuálne, koľko riadkov kódu ste vlastne vašimi unit testami pokryli. Tu sa vybudujú nejaké artefakty. V našom prípade to môže byť vlastne tie samotné JavaScript súbory. V C# to budú nejaké exe alebo plus DL-ky, niečo proste, čo je vlastne výstup vášho buildu. Tuto sa už asi nastavujú nejaké ďalšie testy a vlastne by sa dalo povedať, že po túto fázu build artifacts sa to dá nazvať ako continuous integration. Táto ďalšia fáza je už continuous delivery, kde sa to vlastne to je nasledujúci krok tej vlastne pokračujúcej integrácie, že vlastne ten výsledok kódu sa ďalej testuje nejakými automatickými funkčnými testami, integračnými testami, UI testami a dostane sa k testerom alebo k zákazníkom, alebo proste už by sa dalo povedať na konečnú spotrebu. Tu by som vlastne mohol povedať, že bola taká, aspoň ja som vždycky vo firme stretol s tým, že na čo nám takéto niečo bude dobré, alebo vlastne dostali sme sa k tomu tak, že asi, neviem, možno, že aj vy ste podobne sa k tomu dostali, že máte tím, ste v týme pár ľudí, 4, 5, 10 ľudí, no a kóduje sa mesiac, 2, 3. V začiatku sa všetko možno skúša, už to niekam začne smerovať a príde projekt vedúci. No, chlapi, potrebujeme nejakú verziu si otestovať a niekto spraví verziu a budeš to, povedzme, ty. Hej. Takže ten dotyčný chytí, všetko zbuilduje, pošle to mailom projektovému vedúcemu a on pošle maily, odkaz, že tu si to môžeš nájsť. Takto sa potom na to nabalujú ďalšie procesy, hej, že musíte si vyčekautovať musíte si zobrať poslednú verziu zdroja, ako musíte to vybuildovať, niekomu poslať mail, niekam poslať zip, zvýšiť číslo verzie, takto sa to pekne nabaluje. Nie je v tom žiadny systém, nie je v tom žiadny proces. A potom tento dotyčný človek náhodou nie je v práci a potrebujete spraviť verziu a teraz sa zháňa rýchlo, že čo, ako, kedy, kde. A väčšinou s tým býva problém. Tak niekoho napadlo, asi od týchto chlapov napadlo, že poďme to nejako zunifikovať, poďme to nejako nazvať. A vlastne takto by som povedal, že vznikla tá priebežná integrácia, continuous integration. No a vzniklo vlastne na základe tohto kopec rôznych open sourceových projektov, aspoň teda ja som väčšinou pracoval s open sourceovými projektami, alebo aplikáciami, ktoré vedia toto celé zabezpečiť. No a vlastne ďalej budem, potom sa vlastne zameriam konkrétne na použitie Jenkinsa ako aplikácie, ktorá zabezpečuje tento proces kontinuálnej integrácie. Tu vlastne som chcel vypichnúť nejaké vlastne tie problémy, ktoré vznikajú z tohto nejakého ručného vydávania verzií a všetkých tých vecí okolo tých súvisiacich, čo sa vlastne javia ako problémy sú pri nasadení Jenkinsa alebo ľubovoľného C-čka vlastne vašimi benefitmi. Takže ako prvé sa vlastne zjednoduší vydávanie, čo sa nazýva release, verzie.
celú prednášku som sa snažil písať po slovensky, ale veľa tých názvov a tej terminológie po anglicky, takže to budem vlastne tak miešať. Takže vlastne release verzia alebo build verzie som ani vlastne sa nesnažil prekladať, lebo to je také zaužívané slovo, že to asi nikto neprekladá. Takže čo vlastne zjednodušenie vydania verzie sa myslí tým, že vlastne cez C-čko vám na vydanie verzie, buď sa to deje celé automaticky, alebo väčšinou na jeden klik. Hej. Takže vlastne to proti tomu, keď to musíte robiť všetko ručne, je parádne zjednodušenie. Ďalej, čo som odpozoroval z praxe, je zjednotenie vývojového prostredia, aj medzi developermi, aj medzi vlastne prostredím, kde je nasadené C-čko. Väčšinou býva nasadené na nejakom samostatnom serveri na vlastnom operačnom systéme, takže vlastne vždycky z začiatku, keď sa C-čko nasadzuje, tak sú problémy s tým, že treba niečo prerobiť, dorobiť kvôli tomu, aby to fungovalo na C-čku. Takže vlastne developeri si musia niečo pomeniť a vlastne v takejto kooperácii, až kým sa to dotiahne do takého konca, že to funguje aj na C-čku, aj lokálnych developerov, tak nastane k tomu zjednoteniu, čo potom prináša klasické výhody, ako napríklad, keď potrebujete si spraviť klon vývojového prostredia, príde nový kolega a tieto veci všetko jednoduchšie. Na čo som tiež narazil, že vlastne vždycky sa zlepší organizácia zdrojového kódu. Ak už máte nejaké svoje finesy alebo zaužívanú organizačnú štruktúru, teda hierarchiu, buď Subversion, Subversion sa mi to stalo, že vlastne sme prehadzovali celý projekt jeden deň, hádam ešte aj celú noc do rána, proste aby to všetko sedelo a bolo to nejako rozumne zorganizované. Ale čo nakoniec vlastne išlo k tomu, že celá tá organizácia zdrojov sa zlepšila. Samozrejme aj s tým, že vlastne, čo som uviedol do zátvorky, že v nejakom source control managemente musí byť všetko pre úspešný build na C-čku a nie len u lokálnych developerov. Hej. Kým nebolo nasadené C-čko, tak to bolo tak a ten jeden človek, ktorý vlastne sa staral o buildovanie verzií, tak ten mal u seba všetko možné, alebo mali sme aj taký prípad vo firme, kde sa aplikácia skladá z viacerých modulov. Tak jeden kolega buildoval jeden modul, druhý buildoval ďalší modul a jednoducho proste tento kolega, keď tam nebol, tak sa stál, hej. Pretože nikto nebol ani schopný to nejako zreprodukovať. Ako náhle sme nasadili C-čko, tak si každý mohol zbuildovať každý modul a nebol s tým žiadny problém. No a môžeme sa tiež ešte baviť o zvýšení kvality. Za týmto pojmom by som vlastne videl to, že build aplikácie sa vykonáva častejšie, minimálne na nejakej nočnej báze, známe night buildy, že vlastne build aplikácie sa spustí niekedy v noci, keď je najmenšia záťaž, nikto nekomituje, nikto nerobí žiadne zmeny a vlastne prebehne celý buildovací proces a vlastne ráno si všetci, ktorí chcú, tak si vlastne nájdu vybuildovanú verziu a môžu ju používať. Takže vlastne toto bol tiež v tom prípade na tom projekte to bol obrovský prínos proste, lebo testeri nemuseli na nikoho čakať ráno, proste si našli, že tam a tam po nejakom čase sme ich naučili, že tam majú zip alebo kde si môžu nájsť exe, môžu to otestovať a nemusia čakať a majú tam proste všetko za predchádzajúcu robotu. Potom bolo troška zase problém im vysvetliť, že vlastne keď spadol night build, tak to neznamená, že oni nemôžu robiť, hej, a testovať, že môžu ak chce testovať nejaké veci, ktoré boli komitnuté pred týždňom, tak mu stačí aj včerajší night build, alebo verzia zo včera. Ale to sú už také organizačné pikošky. A samozrejme vlastne tiež automatické spúšťanie testov je bohovský prínos, pretože nie všetci, ale myslím si, že menšina developerov si púšťa všetky testy po každej zmene, alebo aspoň pred commitom, ako by sa to nejakých best practices odporúčalo.
A jednoducho ľudia sa môžu spoľahnúť, vývojári sa môžu spoľahnúť na to, že proste stačí ten test napísať a keď zbehne u mňa, komitnem ho, tak potom sa už bude vykonávať na CIčku. A není to odporúčané best practices, ale dá sa proste spoľahnúť, že CIčko to vykoná a výsledky si pozriem až na druhý deň. No a tým pádom vlastne rýchlejšie odhalenie a oprava chýb. To vlastne, toto preskočíme. Tak teraz by som sa presunul vlastne už vlastne na praktickú ukážku za použitia Jenkinsu. A predstavil som vám vlastne proces priebežnej integrácie. A vlastne celý tento graf znázorňuje integračný proces, čo by sa dal nazvať v Jenkinsovi ako job. Je v poznámke uvedené, že vlastne od komplexnosti tohto procesu je možné použiť rôzne typy úloh, jobov. Ten najjednoduchší alebo najbežnejší používaný je freestyle, kde si môžete spraviť čo chcete. Alebo potom taký zložitejší je pipeline a ten je už určený na ten zase ochudobnenie nejaké veci od freestylu. Ukážeme si neskôr, ale nejaké veci ako paralelné spúšťanie buildov a na viacerých strojoch a tak ďalej, to vám vlastne zabezpečuje pipeline. Takže celý tento červeno-modro-zelený krúžok je integračný proces, čo v Jenkinse nájdete pod označením job. Tento cyklus, keď sa vykoná od začiatku do konca, tak to je vlastne build. Hej. Jeden build verzie a jednotlivé kroky v procese, nejaký vývoj, hej, zaverzovanie zdrojakov a tak ďalej sa označuje ako build step. No, takže to mám vlastne len ako pomôcku, že vlastne prejdeme si základy Jenkinsa. Inštalácia vlastne závisí od operačného systému. No, ja používam osobne, alebo vo firme používam Windowsy, takže inštalujem vždycky Jenkinsa na Windows. Momentálne, čo už je posledná verzia 2 niečo, tak ten inštalátor je už vlastne urobený ako normálny inštalátor na Windowsoch. Všetko vám to nainštalovať, nemusíte robiť nič. Pod tým navyše rozumiem to, že vlastne ešte dávnejšie, keď bolo treba nainštalovať Jenkins na Windowsy, museli ste si samostatne nainštalovať Java, Tomcat a potom vlastne samotný Jenkins, čo je ako vlastne webová aplikácia v Tomcate a teraz vlastne ten inštalátor má to zabezpečiť celé. Na Linux a nejakých ostatných operačných systémoch neviem, ako to beží, nemal som s tým skúsenosť. Potom ako ďalšie vlastne si musíte nastaviť nejaké užívateľov, ktorí budú pracovať s tou vašou aplikáciou a ich prístupové práva. Takže no, ale že vy nevidíte. Takže moment. No, dobré, takže odhlásim sa, aby sme si dostali teda na úplne úvodnú obrazovku. Takže vlastne, ako som povedal, je to vlastne webová aplikácia, bežiaca potom ketom naprogramovaná v Jave. Robil to vlastne jeden chlapík, zamestnanec Oracle, ako neviem, či to robil vo svojom voľnom čase, alebo bol za to platený, jednoducho to robil v rámci práce. Potom to Oracle chytil a predtým sa vlastne tento projekt alebo aplikácia volala Hudson. S tým sa vlastne ešte stále môžete stretnúť, keď budete vidieť nejaké v logoch nejaké erory alebo aj tu na stránke, tak vlastne sa tam bude vyskytovať namespace Hudson a to je vlastne kvôli tomu, že potom sa Oracle rozhodol, že vlastne bude to komerčný projekt, tak chlapík chytil a vlastne spravil z toho fork a nazval to Jenkins, ale asi nestihol prepísať všetky zdrojáky a ešte stále v tom nejakom jadre sa tam vyskytuje ten Hudson. Takže sa vlastne nalogujeme a to je vlastne tak
základná obrazovka, s ktorou sa vlastne pracuje 90% času. V Jenkinsovi klasicky nejaké menu, v strede máte vlastne dashboard, kde sú jednotlivé záložky, ktoré vám slúžia vlastne na organizáciu jednotlivých jobov. Ak som spomínal, tak vlastne toto sú jednotlivé joby, ktoré si môžete nejako nazvať, a to je ten vlastne celý ten vykonanie toho celého integračného cyklu zabezpečuje job. Vidíte, sú tu samozrejme rôzne údaje, posledný build, je to posledný success, posledný úspech, posledne úspešný job s číslom 13, prebehol pred 3 hodinami 50 minútami, potom máte, kedy to posledne padlo a ktorý build a tak ďalej. Tieto rôzne informácie si viete customizovať, takže vlastne viete si povyberať, aké z nejakých dostupných informácií, ktoré tam sú, môžete si navoliť, ktoré vlastne stĺpce tam chcete vidieť. Tento vlastne, táto záložka all je špecificky, vlastne ten si nastavovať nemôžete. A môžete si ostatné vlastne záložky, ktoré si pridáte, tak tie si už vlastne môžete nastavovať cez, malo by to byť edit view. Tam si vyberete meno, popis, klasika, čo to asi má byť. Joby, ktoré tam chcete mať, je to aj nejaký filter, cez regulárne výrazy a tak ďalej, takže vlastne môžete si to roztriediť. Tieto záložky sa zvyknú používať, alebo tak sa to zvykne organizovať tak, že vlastne v jednej záložke máte povedzme nejakú verziu projektu, povedzme verzia 5, ďalšia záložka je verzia 6, alebo máte to rozdelené, v inom projekte sme to mali vlastne rozdelené, takže v jednej záložke ste videli všetky buildy, ktoré buildovali moduly jednotlivej aplikácie, a boli to, jedna záložka bola night build, takže ste tam mali všetky night buildové joby. V inej záložke ste mali testovacie buildy, alebo release buildy, a vlastne každý vedel, že kto čo kde má nájsť. Vlastne základ alebo nastavenie Jenkinsa je vlastne pod odkazom Manage Jenkins. Toto už musím povedať tiež, že toto prešlo tiež nastavenie Jenkinsa prešlo celkom rapidným vývojom k lepšiemu. Predtým to bolo všetko v podstate na týchto podstránok, tam bolo o mnoho menej a museli ste s tom skráľovať ako blázon, hľadať všetko možné. Teraz sa im to podarilo celkom pekne roztriediť. Takže tu máte vlastne nejaké základné nastavenia systému, ako sa tá inštancia volá, čo vám tu nejaký popis, čo nejako sa mi nechce. No. Tuto vlastne hlášku ste mohli vidieť na dashboarde, to je vlastne asi umiestnenie Jenkinsa, kde to je. Kvôli čomu je to tu napríklad, je to tak, že samotná aplikácia môže byť nainštalovaná niekde a potom máte ešte tzv. Jobs adresár, kde sú vlastne uložené všetky joby a ich konfigurácie a ich výsledky a všetko, a to si vlastne môžete umiestniť do nejakého iného adresára. Je to vlastne potom výhodné pre nejaký backup, restore vlastne týchto jobov, že viete, že nemám tu program files, alebo už neviem, kde by to mohlo byť na Linuxe, ale viem, že proste niekde mám odložené len tieto joby. Keď náhodou odinštaluje niekto z toho servera Jenkins, nič sa nestane, tie joby tam stále mám. Takže je to odporúčané, to taký best practice pre Jenkins si nastaviť vlastne niekam inám, aby sa tie joby ukladali. Toto má takú svoju lokálnu inštaláciu, takže toto bolo inštalácia v štýle quick and dirty, aj nastavenia, takže nemám to tak a na firemnom som sa to snažil troška viacej vytunovať. Takže to sú nejaké základné nastavenia a potom som vám chcel ukázať vlastne správu pluginov, kde vlastne Jenkins fičí na tom, že je tam nejaký, alebo funguje na princípe, že je tam nejaký nastavený základný model, ako
že vlastne váš job sa môže skladať z nejakých krokov a každý ten krok môže zabezpečovať nejaký plugin. Hej. Vlastne v tejto sekcii si môžete tie pluginy inštalovať cez webové rozhranie. To tiež predtým bolo tak, že ste si museli nejaký vlastný balíček nainštalovať do jeho adresára tak. Teraz už všetko sa dá ovládať cez web. V sekcii Available máte vlastne všetky dostupné pluginy, ktoré som aj ich tu teda vlastne celkom dosť. Rovnaký vlastne z tejto vlastne stránky si môžete tie pluginy priamo inštalovať, tam aj s popisom čísla verzie a tak, ale presný popis má aj Jenkins na wiki, ktorý som uviedol. Moment, ktorý som uviedol tu. A čo sa k tomu... dostanem. Moment. Takže, nič stále. Dobre, lepšie, takže na stránke Jenkinsa, wiki Jenkins CI.org. Takže vlastne tu máte všetky pluginy vymenované, sú rozstriedené do týchto kategórií. Pluginy, ktoré vlastne odpália build alebo nejaké tooly, ktoré potrebujete pre build, notifikačné pluginy a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Je tam vlastne, tých pluginov je veľa, môžete si vlastne nainštalovať, ktoré, alebo ja to robím tak, že alebo keď som sa znamenal s Jenkinsom, tak som si prebehol tie pluginy všetky, aby som vlastne vedel, že aké portfólio tam je, čo všetko vlastne to dokáže a potom už viem vlastne rozmýšľať, že čo všetko sa dá. Keby náhodou vám niečo chýbalo, tak samozrejme je tu aj návod, ako si v Java naprogramujete vlastný plugin. A kopec pluginov je samozrejme takých, že skopírujú jeden plugin a niečo si tam pomenia a je tam niečo navyše. Takže ak by vám vlastne niečo chýbalo nutne, tak dá sa to doprogramovať, nie je problém. No, tu samozrejme na záložke install je zoznam pluginov, no a dokonca to spadlo. Ale tu na konci, hej. Tak to sú vlastne nejaké nainštalované pluginy. A vlastne týmto som sa chcel dostať k tomu, že na začiatku, keď si nainštalujete Jenkins, tak to vyzerá také neohrábané, alebo ako by som povedal, že tam vlastne dokopy nič nie je. Vlastne to jadro Jenkinsa je vlastne v tých pluginoch a keď si doinštalujete pluginy, máte tam vlastne, by som povedal, všetko, čo potrebujete a to je gro vlastne toho, že je tam veľká komunita ľudí, veľa pluginov, ľudia sa o tie pluginy starajú, takže je tam dobrý support a dá sa na to spoľahnúť. No a keď si plugin nainštalujete, je tam k nemu nejaký popis a vždy si to treba pozrieť, pretože každý ten plugin môže pridať linku alebo nejakú sekciu, nejaký button, nejakú funkcionalitu do Jenkinsa na rôznych miestach. Takže vlastne treba si vždy pozrieť, čo ten plugin, kde sa nastaví a ako sa použije. Nie je to vo veľa prípadoch nejaké veľmi intuitívne, treba proste vedieť, že čo to robí. No a jeden z takých pluginov je klasické prihlasovanie do Jenkinsa, je založené na nejakej vlastnej databáze, kde je vlastne login a password pre užívateľa. No ale tiež je to také chudé bose o ničom, takže vlastne tento plugin vám umožňuje si zadefinovať nejaké role. Keď som vlastne zadefinoval admin, ten môže robiť úplne všetko, je to s popisom, že čo sa to vlastne dá robiť, môže samozrejme všetko nastavovať, spúšťať joby, prezerácii, históriu, všetko, čo je vlastne možné.
klasika. Potom je nejaký developer, rola guest, host, hej, a tester. My sme to vo firme používali to, že developeri vlastne mohli nastavovať Jenkinsovi, čo chceli. A testeri boli len tí, čo vlastne si mohli spustiť nejaký job, odpáliť ho a vidieť jeho výsledky, aby nám tam zase do Jenkinsa zbesilo neklikali a buildovali verzie, 20 verzií za deň. Takže takto si to môžete pekne nadefinovať. Tých pluginov pre kontrolu užívateľov viacej, je tam aj cez podpora cez OpenID, alebo pre LDAP, je tam aj podpora pre Active Directory, takže ak fungujete na Windowsoch, ako napríklad my, tak nemusíte tak, že vlastne môžete pristúpiť do Jenkinsa s tými istými credentials ako do Windowsov. Vlastne, počkajte, odskočím, aby som sa vedel držať. Takže užívateľ sme si prešli, pluginy, dashboard a taktiež. Tam jedna vec celkom príjemná, tieto RSS kanály, kde sa vlastne môžete zaregistrovať a dostávate potom to, čo vlastne vidíte na tomto dashboarde, tak vlastne všetky zmeny dostávate na tento svoj kanál. Ak ste zvyknutí, alebo ešte toto funguje. No a prehli by sme sa vlastne na ten samotný job. No. Idem ešte naspäť. Vlastne nový job si založíte ako new item. Vyberete si jeho meno, máte tu nejaké tipy. A vlastne také, čo som vypichol a spravil som pre ne príklad, je freestyleový projekt, freestyleový job, alebo pipeline. Je to celkom príjemná featureka, že vlastne môžete skopírovať nastavenie nejakého iného jobu a potom vlastne upraviť. Takže toto je tu vlastne pre nejakých klikačov alebo na rýchle naklikanie nejakého jobu. Všetko vlastne, čo viete Jenkinsovi robiť cez toto užívateľské prostredie, tak môžete ho ovládať cez Groovy taktiež. Takže vlastne všetko sa dá naprogramovať, keby ste boli až taký kóder, že potrebujete si nakodovať všetko, tak dá sa nakodovať všetko proste na Jenkinsovi. Takže som si tu pripravil freestyle projekt, kde na vlastne základnej obrazovke tohto projektu vidíte nejaký jeho názov, potom môžete k nemu dať popis. Tento popis zase defaultne je to HTML, vo formáte HTML. Je tam k tomu aj plugin, si môžete nájsť, že je tam Markdown, podpora pre Markdown, takže to môžete taktiež využiť. Dokonca je plugin, že môžete miesto tohto popisu, ktorý je vlastne nejaký text, hej, takto definovaný, môžete tam nechať zobraziť povedzme readme MD, ako ste zvyknutí z nejakých GitHubových projektov. Takže môžete proste, že zobraz mi z tohto projektu readme alebo nejaký iný váš súbor to-do, Markdown napríklad, čo sme my použili a zobrazí sa tam vlastne toto. Programátor nemusí proste riešiť, že musí to tu prepisovať, zaverzuje to-do a je to automaticky tu viditeľné. Takže tu si napíšete, čo tento popis vlastne by mal slúžiť na to, alebo sa snažím tam vždy napísať to, čo reálne vlastne ten job vykonáva. Držať to troška synchronizite, aby vlastne tam neboli blúdy a potom človek sa spolieha na to, kto do toho nevidí, že robí to toto, nerobí toto. Takže slúži to na popis a mal by to odzrkadľovať, čo to vlastne aj naozaj robí. K nastaveniu tohto jobu sa dostaneme cez akciu configure. A tu už to mám všetko, tu je to celý ten job.
to tiež od nejakej verzie až 2 Jenkinsový, vlastne predtým celé toto bolo na jednej stránke, aj teraz je to síce na jednej stránke, ale máte to minimálne rozdelené na taby, takže sa v tom človek vie lepšie orientovať. A klasicky každý job začína tým, že vlastne nadefinujete si nejaké prostredie, to je ten popis, rôzne parametre prostredia. Dobre, keď človek, čo robí s Jenkinsom, tak vlastne ovláda aj nejaké command lineové príkazy z daného operačného systému a vie sa v tom orientovať, ako ich spúšťať. A tieto veci okolo, že vlastne to integruje všetky veci, ktoré sú v operačnom systéme, sa dajú použiť. Takže vlastne nastavíte si to vaše prostredie pre ten váš job. Potom poviete, skade má zobrať zdrojáky. Tu som mu uviedol fork Dušanovho projektu, do ktorého som vlastne doplnil len veci špecifické len pre Jenkins, aby sa to tam jemu nebilo a náhodou, aby som mu to tam nerozhasil. Takže poviete mu, chcem zdrojáky z GitHubu. Potom sa dá definovať, že vlastne akým spôsobom sa tento váš job spustí. Môžete vlastne, keďže to webová aplikácia, ak váš Jenkins je vlastne dostupný cez web, alebo vlastne má by byť minimálne dostupný v intranete, tak si vlastne tu je nejaký návod, kde na nejakej, vlastne povedzme na vašej nejakej firmnej stránke alebo niekde môžete vložiť link, ktorým vlastne spustíte job. Dá sa to, alebo napríklad v maili sa to dá použiť, že proste pošlete rovno v maili, hej. Je to má sformátovanú linku, spustí sa job. Night buildy sa dajú riešiť cez túto voľbu, build periodically, to znamená, že vlastne nastavíte si nejaký setup pre cron, v akých intervaloch hodinových, minútových, cez deň sa vlastne ten váš job má spustiť. Celkom príjemné je to, že vlastne ku každej tejto voľbe máte taký malý help, takže vlastne v tomto prípade je väčší. Takže si vlastne môžete pozrieť, že sa dá nastaviť minúta, hodina, hej, nejaký deň v mesiaci, dokonca je to aj deň v týždni, nemusíte night build robiť asi v piatok večer a v sobotu ho robiť nemusíte, v nedeľu večer spravíte a v pondelok ráno všetci s tým máte čerstvý night build z piatka vlastne. Takže týmto sa to dá zabezpečovať. Sú tu aj nejaké, vlastne, dajú sa použiť hviezdičky, je to všade, ale to je takáto konvencia, povedzme, že toto Halomitko 15, že sa to vlastne každých 15 minút v tej hodine začne buildovať. A je tu ešte taká možnosť, nevymýmu tu, že vlastne vy necháte na Jenkinsova usúdiť, kedy sa má spustiť, že mu nepoviete, že má sa púšťať presne o 1 v noci a mu poviete, že má sa púšťať približne niekedy o 1 v noci a minúty si určí on, takže sa nespustí 1.00, ale sa povedzme spustí 1.15 alebo 1.20, 1.11, ako proste Jenkins uzná vhodné a uzná za vhodné podľa toho, ako je vyťažený, koľko jobov už prebieha buildovanie a vlastne aké resursy má voľné, čo sa týka pamäte a tých vlastne exekútorov týchto buildov. Hej. Takže vlastne týmto sa eliminuje, čo sa predtým stávalo, že si dáte v noci púšťať 20 jobov a vlastne museli ste si potom popozerať a presne ponastavovať. Tento môj prvý job beží 10 minút, tak ten ďalší spustím až o štvrť, ten beží 10 minút, tak ten pustím o pol a tak. Teraz mu proste poviete, spúšťaj mi to o 1 a on si to proste prostreduje sám. Čiže vlastne, čo toto spomínam, vy si vlastne viete určiť, koľko jobov má byť pustených paralelne. Je to v tomto chlieviku. Build executor, vidíte, že tu dvaja exekútory buildové čakajú. Môžete si nastaviť na viacej, podľa toho samozrejme na akej mašine beží váš Jenkins, na akej silnej, koľko máte pamäte a tak ďalej. Takže vlastne podľa toho si môžete nastaviť počet exekútorov. Ak vám to nestačí, tak je tu vlastne taká možnosť, že môžete pospájať viacej inštancií Jenkinsov na iných strojoch
a vlastne vytvoriť klasické spojenie cez master a slave, že jednu inštanciu Jenkinsa nastavíte ako master. Taký príklad som tu ale neuviedol. A na ostatných máte potom slavy a vlastne ten master deleguje buildovanie na tej slavy a vlastne na tom masteri vidíte už tie celé výsledky, ale to, že kedy sa to spustí a celá tá komunikácia je klasický master slave. Takže vlastne týmto sa dá škálovať. Takže budem pokračovať v jobe, nastavení. Takže nastavili sme si, že to chceme z GitHubu. Nechcem to spúšťať nejako automaticky. Prepojenie s GitHubom je tu také, že vlastne Jenkins sa vie spustiť, že GitHub pošle request na Jenkins, aby sa automaticky, keď príde nejaký nový commit, nejaká zmena do repozitóriu, tak sa automaticky vám odpáli build. Takže po každej zmene sa bude buildovať aplikácia. Toto funguje pre GitHub, keď máte napríklad Subversion, tak v tom prípade mu viete iba povedať, našedulovať že v akých intervaloch on má kontrolovať Subversion repository a ak tam došlo k nejakej zmene, tak odpáli zase build. Toto napríklad sme posledne tiež zaviedli. Sú aj v tých best practices pre continuous integration sa väčšinou spomína to, že vlastne aj v tej poučke to, že vlastne za každou integráciou, to znamená vlastne za každým commitom by mal nasledovať build. A toto zase závisí od štýlu práce, že či vlastne potrebujete až tak často výsledky toho buildu, niekedy stačí, alebo tak sme boli proste zvyknutí, že stačia nám výsledky každý deň, že stačí nám spustiť napríklad ten night build a na druhý deň proste vidíte výsledky práce ostatných koderov a tí testery si môžu tú verziu zobrať a zase to závisí, a v najväčšej miere to zase závisí od toho, že ako rýchlo ten váš build trvá. Hej. Keď sme buildovali projekt C# a jeho build trval takých 15 minút, tak keby sa to bušilo do toho 20 ľudí cez deň a keby sa ten vlastne build mal spúšťať za každým commitom, tak by asi rýchlo veľmi prišlo k zahlteniu nejakého virtuálneho stroja, na ktorom bežal náš Jenkins a bolo by to skôr kontraproduktívne. Takže ak sa chcete opierať o tú možnosť, že build za každým commitom, tak potom fakt treba začať pracovať alebo pohrať sa vlastne s tým samotným buildom, hej, že snažím sa buildovať len to, čo mi treba, ak je to vôbec možné. Ako Dušan spomínal, že v TypeScripte buildovať len tú časť, lebo len ten TypeScript, len ten jeden TypeScript chcem skompilovať, tak nie, možno, že by sa to dalo, ale nie je to proste nejaké defaultné správanie toho compilera, takže bolo by sa s tým treba pohrať, čo samozrejme značí čas a pre nadriadených asi aj prachy. No ale vlastne treba potom ten samotný build, to som chcel uvieť, že treba sa s tým pohrať, vypnúť kadejaké zdržovania v štýle výstupy na konzolu a všetko možné proste, aby ten build fakt trval čo najkratšie. Takže tu sú zase ďalšie nejaké nastavenie prostredia, ako napríklad náš projekt v TypeScripte, hej, založený na Node, takže viete si povedať, že chcem používať Node a pre ten môj job, keď bude spustený, tak proste do toho sandboxu, kde bude spustený, tak nech mi to pridá do pátu, hej, aby nebolo treba vypísať celú cestu k Nodom. Pre Jenkins si môžete pre každú inštanciu nastaviť viacej nodov, hej, ako postupne pribúdajú. Mám tu to oddelené, máme verziu 6, 7 a tento node je v podstate 7 a ten sa považuje, hej, za latest vlastne verzia. Takže takto si to všetko ponastavujete. Tu je samotný buildovací skript. Tu v tomto prípade vlastne pre tento náš projekt vlastne púšťam všetko, čo by normálne si developer púšťal u seba cez command line. Takže
nastavíme si gulp, len tak pre informáciu vypíšem, aká je verzia Node a npmk, to sa môže niekedy hodiť. Nastavíme environment Node, že vlastne na Jenkins, pretože máme niektoré veci ošetrené v buildovacích skriptoch, čo pre nás napríklad gulp file, tak inak sa to správa, keď to pustíte lokálne, inak sa to správa na Jenkinsovi, napríklad nejaký report, ak si dobre pamätám, code coverage, tak ten vlastne, keď si to spustíte z konzoly u seba lokálne, tak vám celý výstup ide do konzoly, keď to spustíte takto, že si otestuje, aké je nastavenie Node, tak sa vlastne použije iný reporter a vlastne vtedy to ide do XML a ten sa použije na Jenkinsovi. No to sú už nejaké ďalšie časti, spustí npm install, vlastne znamená, že na novo sa nainštalujú všetky balíčky. Spustíme buildovanie zdrojákov, takže z TypeScriptu sa nám stáva JavaScript. Ďalší task, ktorý vám Dušan ukazoval, že vlastne spustíme testy, výsledkom aj z coverage, s pokrytím testov a zdrojákov. Výsledkom sú vlastne nejaké XML súbory, ako unit test results aj coverage results. A nakoniec ešte vlastne pustíme TS-lint, ktorého výsledkom je zase nejaký XML súbor. Takže vlastne toto je náš build. To keby som sa vlastne prepol do tohto grafu, takže vlastne nastavenie tu máme ten version control system, môžeme si povedať, že to GitHub, toto je vlastne build a ten skript, čo sme si ukazovali teraz, ten nám vlastne zabezpečí vlastne buildovanie a jeho výstupom sú tie spomínané nejaké XML súbory, ktoré vlastne sú súčasťou týchto ďalších procesov. Statická analýza kódu, výsledky testov, výsledky pokrytia kódu. No. A vlastne nasleduje posledná sekcia, ktorá sa nazýva Post-Build Actions a vlastne keď už vlastne nám skončil build samotný, tak už v Post-Build Action zadefinujeme, že chceme zobraziť výsledky TS-lintu. Má možnosť, výstup TS-lintu je možný vo formáte checkstyle, Javisti možno poznáte, takže dá sa použiť toto. Code coverage vo formáte kobertúry, taktiež Java záležitosť. Je tu plugin pre publikovanie HTML dokumentov. Tento plugin je dobrý v tom, že vlastne môžete zobraziť na ľubovoľný, keď nejaký HTML súbor je výstup z vášho buildu, tak môžete zobraziť a môžete tých HTML reportov dať viac, každému dáte nejaký názov. Tie sa vám potom objavia pri samotnom builde, to si za chvíľu ukážeme. A vlastne zdôrazňujem to pretože napríklad pre check style alebo napríklad aj pre cobertura coverage report je možnosť nastaviť buď len jeden súbor, alebo tu je tak, že vlastne môžete zobraziť viacej súborov, ale vlastne že všetky tie vlastne výsledky, ten plugin to spraví, takže všetky tie výsledky z tých jednotlivých XML-iek dá dokopy a potom je to proste také, by som povedal, menej prehľadné. Takže celkom rád používam túto možnosť, že vlastne človek hneď ide len do tej sekcie toho reportu, ktorého vlastne podľa názvu vie, že kam ide. Hej. Nemusí sa tam prelúskavať nejakou štruktúrou podľa názvu či časti tých reportov a tak. To isté JUnit, tiež vec z Javy, ale veľmi rozšírený, hej, testovací framework, takže výsledky v jeho formáte. To by používal C#, tak sú tu pluginy, že môžem uverejniť rovno výsledky, a to je väčšinou nastavený ten plugin z MS testu. Vlastne tuto, ako som týmto spôsobom si vlastne doplňate akcie, post-build akcie, hej, ktoré sa vykonajú po builde.
Javadoc, nejaké reporty zo Selenia, tab reporty, je celkom príjemný. Testovací framework Tape, ten sme tiež využili, takže vlastne takto si viete popridávať, čo sa má stať po samotnom builde. A taký koniec toho buildu je, že vlastne je tu nejaká notifikácia e-mailová s možnosťami, že príde e-mail aj pre každý nestabilný build. A taktiež môžete povedať, že príde e-mail každému, kto rozbil tento build. Hej. To znamená, že vlastne sa doberie posledný changeset a tí ľudia, ktorí boli zodpovední za ten posledný changeset, tak vlastne dostanú mail a tí by sa mali pozrieť, čo sa stalo a opraviť to, spustiť znova. Tu máme ešte integráciu so Slackom. Možno, že používate Slack. Spravil som si kanál, že kde je. Takže na Slacku som založil kanál pre WebTlak, Jenkins, hej. A vlastne do ňoho vám po skončení buildu príde notifikácia a môžete si pozrieť, prípadne aj s linkou a priamo si to otvoriť, hej. No, takže vlastne toto by sme mali zadefinovaný celý ten priebežný integračný proces. No a samotné spustenie buildu vlastne odpálite viacerými spôsobmi. Jeden z nich je, že vlastne rovno kliknete na Build Now. Tu dole sa vám ukáže, že vlastne spustil sa v poradí 14. build, hej, tohto jobu. Keď si kliknete na ňo, to vám ukazuje, že vlastne ešte stále prebieha. Toto sú už nejaké výsledky, čo sa vlastne stalo od posledného, od 13. buildu, hej, že vlastne je tam nejaký rozdiel v zdrojákoch. Dosť často používaná záležitosť je konzolový výstup a vlastne tento konzolový výstup je presne to isté, čo vlastne vy by ste videli na command line, keď si to spustíte všetko ručne. Takže vlastne tu sa to dá všetko odkontrolovať. Skončilo to úspechom. Vrátime sa späť. No, tu už vlastne vidíme, že zbehlo to 9.25. A tu už máte jednotlivé, no to, čo som rád, že vlastne tie pluginy sú také nekonzistentné a tie informácie sa zobrazujú ľubovoľne, kade tade, tak tu by sa dalo vlastne povedať, že ten HTML Publisher plugin vám pridá linku sem, aj na nejaký dashboard jobu. Vlastne je to dostupné aj tu. To isté platí pre Covertura, Coverage Report, ale je to napríklad, a niektoré veci sú zase dostupné len pre ten konkrétny build, ako napríklad tu, a tu vidíme Checkstar Warnings, čo je vlastne výsledok TS Lintu, a tu by mali byť